Po vyše 250 rokoch dali dole zo strechy Michalskej veže sochu svätého Michala Archaniela. Ju ako aj samotnú vežu čaká obnova. Socha svätého Michala skrýva v časovej schránke tajomstva z roku 1845. Po jej zložení bola prevezená do starej radnice, kde sú mohla prísť pozrieť aj verejnosť. Ako vyzerá reštaurácia takéhoto diela, čo v sebe táto práca zahŕňa, nám prezradí akademický sochár a reštaurátor kovov pán Stanislav Kožela. Dobrý deň, vítam vás u nás v televízii. Dobrý deň, prajem. Prečo bola potrebná, hádam, táto rekonštrukcia, sa najprv opýtam. Prečo po nejakom čase teda sme ho museli zvesiť z tej strechy a niečo s ním robiť? Tak táto plastika, ktorá je na vrchole veže Michalskej veže v Bratislave, ktorú, hádam, pozná každý Bratislavčan, aj návštevníci Bratislavy, tak je pomerne historickým dielom, ktoré je vytvorené pred vyše 260 rokmi majstrom Ellerom z Bratislavy, ktorý pracoval v tomto obore kovotepectva, alebo respektíve bol uvádzaný ako medikováč alebo kotlár. A nie je to prvá oprava tejto sochy. Prvá sa udiala, keďže dielo vzniklo v roku 1758 a už v roku 812 bola toto súsošie Archaniela Michalela bojujúceho s drakom bola sňatá a bola reštaurovaná jeho vnukom. A odvtedy bola ešte raz reštaurovaná, a to bolo v roku 1845. A odvtedy, to znamená od tohto roku, bola inštalovaná na veži. Z tohto dôvodu, v týchto extrémnych podmienkách, táto plastika utrpela rôzne zranenia. Bolo tam, pri tom výskume bolo nájdené, že mala nejaké zranenie strelné, to znamená, že zrejme sa do nej triafali nejakí strelci. Ale najmä tá degradácia materiálu, najmä podpornej kovovej konštrukcie, zapričinila to, že tam chýbajú celé časti toho súsošia. Napríklad zo sochy Archaniela Michaela chýba ľavé krídlo, celá pravé predlaktie aj s plameným mečom, ktorý podľa výskumu pôvodne držal. Tak z tohto dôvodu vlastne sa pristúpilo k reštaurovaniu tohoto súsošia z vrcholu. Už ste povedali teda niečo, čo tam chýba, ale povedzte všeobecne, čo je potrebné na nej urobiť a teda akou zmenou prejde vašimi rukami, čo uvidíme nové? Tak princípom reštaurovania je vlastne zachrániť toto dielo a vlastne tú historickú hodnotu zachovať. To znamená, tá oprava bude, preto sa hovorí reštaurovanie, že je to z toho slova ako rekonštruovať ten pôvodný výraz, to znamená pri plnom rešpekte tej pôvodnej hmoty toho výrazu celej plastiky sa bude toto dielo opravovať v zmysle samotného diela. To znamená, že keď budú aj doplnené chýbajúce prvky, tak budú rešpektovaný ten materiál, ktorý bol, to znamená tepaná meď, bude tam zachovaný ten plastický výraz tej plastiky a samozrejme aj nejaké farebné zjednotenie spolu vlastne s celkovým výrazom veže, ktorá sa opravuje v rámci tejto celej rekonštrukcie Michalskej veže, sa aj toto dielo reštauruje. V akom štádiu procesu sa možno nachádzame teraz, kde ten Michal Archaniel je, čo všetko už na ňom máte urobené, čo vás ešte čaká? Áno, tak v podstate koncom leta, koncom augusta bolo postavené lešenie vlastne k tej veži a až vtedy bolo možné akoby dokončiť ten výskum, ktorý nejakým spôsobom prebiehal už roky predtým, ale to skutočné poznanie alebo v úvozovkách to siahnutie si na tú plastiku bolo možné až po realizácii toho lešenia, ktoré vo výške 52 metrov sa nachádza na vrchole tej helmice, tej veže sa nachádza vlastne toto súsošie. Tak
proces bol vlastne realizácia toho výskumu a v prvom rade zistenia toho samotného ukotvenia toho diela na tom vrchole, pre potreb, ktoré je potrebné pre demontáž akoby toho súsošia, aby sa mohol previesť práve do ateliéru na tieto reštaurátorské práce. Tak toto prebehlo a prebehlo to aj v pomerne značnom záujme verejnosti a samotného mesta, kde bola nejakým spôsobom prizvaraná verejnosť vlastne k tomu ako snímaniu a bola plastika, ktorá bola demontovaná, bola umiestnená v Bratislavskom múzeu, kde na Starej radnici, kde vlastne týždeň mali možnosť si ju veľmi zblízka dôkladne obzrieť aj návštevníci Bratislavy, Bratislavčani. Myslím, ako sa nachádza štádiu teraz u vás? Napríklad máme už dorobené to krídlo, alebo tie strelné rany sú pozakrývané, že čo vlastne ste na nej už všetko stihli spraviť za ten čas? Z výskumov historických bolo predpokladané, že sa tam nachádza časová schránka v Helmici. A toto skutočne prebehlo, že v ateliéri sa tá Helmica demontovala a bola tam nájdená časová schránka s nejakými iniciálami, ktoré poukazujú na rok vzniku, to znamená 1758 tej plastiky. Táto zatiaľ nebola otvorená, ale ako pripravuje sa akože nejakým spôsobom otvorenie, kde aj inžinier, pán architekt Baxa vlastne našiel v dokumentoch, že sa tam nachádzajú určité predmety, dokumenty, ktoré nejako svedčia alebo hovoria o tej dobe toho vzniku a vlastne aj tých predchodzích akoby oprav tej plastiky. A ako je veľká tá socha, kde ju máte, prosím vás? Táto socha je v zásade v životnej veľkosti. Tá samotná figura toho archaniela Michala je zhruba 170 cm vysoká. Je aj koľko váži možno, keď ste spomínali vlastne z akého materiálu, že či je ťažká? Je pomerne ľahká, čo dáva aj logiku, keďže je umiestnená na vrchole veže, kde je pomerne extrémne výška. Extrémna výška a tá poveternostná situácia je tam taká, že neustále akoby je to ako plachta, akože, že vibruje vlastne akože na tej veži, tak pri nejakom nápore vetra je tam kľudne výchylka aj nejakých 10 cm, kde vlastne na nosnej tyči bola umiestnená táto plastika. Bude sa napríklad aj niečím špeciálny, poviem, potierať, aby vydržala práve poveternostné podmienky, alebo aby bola, poviem, taká chránená viac? Je niečo také špeciálne, čo možno pribudne na nej? Ona je vytvorená v podstate z čistej medí, z tepanej čistej medí o hrúbke 0,5 až 1,8 mm bol nameraný vlastne ten materiál, takže je vlastne dutá, pomerne ľahká. A aby vôbec mohla nejakým spôsobom modelávať akože tým podmienkám, tak je opatrená vnútornou už pôvodne, ako majstrom Mellerom, opatrená konštrukciou, železnou konštrukciou kovanou, znútra aj zvonku na krídlach vlastne podopiera to akoby celé to súsošie. Ale vplyvom poveternosti je toto dosť degradované, takže toto sa ešte bude riešiť, akým spôsobom sa to bude opravovať. A čo sa týka toho povrchu, ten je vlastne akoby prirodzene zakonzervovaný v takej zelenej patine, ktorá je ušlachtilá ako prírodná a vlastne chráni ten samotný materiál tej medi. Problém je ovšem v tej podpornej železnej konštrukcii, ktorá vlastne zapričinila tú stratu tej hmoty, to znamená napríklad toho krídla alebo ucha toho draka alebo samotnej ruky, kde vlastne táto odkorodovala a prestala byť nosná, tak preto sa vlastne tieto časti odlomili. To znamená, toto sa bude v prvom rade riešiť. A možno ešte na záver skúste povedať divákom, že aké iné diela alebo nejaké možno pamiatky ste v Bratislave ešte reštaurovali a dávali im teda nejakú podobu pôvodnú? Tak v zásade som to robil v rámci Slovenska, nejaké reštaurátorské práce v Rimavskej Sobote. Dokonca v Snine som mal ako peknú realizáciu reštaurovania
tiež takého súsošia Herkula, to bolo zase z nejakej gréckej mytológie, kde Herkule zabíja hydru. Takže bolo toho viacej týchto plastík a čo sa týka Bratislavy, tak samozrejme som tu realizoval viacero vecí, ktorých som sa venoval aj v takom akoby umelecko-remeselnom odbore, to znamená, boli to aj časti architektúry, či už nejaké mreže. Vlastne jednalo sa aj o nejaké múzejné predmety, to znamená, čo sa týka Múzea Bratislavy, tak takisto som reštauroval nejaké vystavené predmety historické. A možno ešte vaše nejaké pocity a dojmy z práce s touto sochou, aké sú na záver? Je ťažká, náročná tá práca, ako určite je všeobecne, ale na tomto konkrétnom diele myslím, ako sa vám robí? Tak áno, všeobecne naozaj táto práca je zaujímavá tým, že je za každým iná. To znamená, ako sú tam vždycky nejaké nové výzvy, nové problémy, ktoré treba riešiť počas práce. A čo sa týka samotnej tejto realizácie, tak s veľkým rešpektom ako pristupujem k tomu a vlastne akože to samotné reštaurovanie predo mnou dokončujem výskum. Tak vám potom držíme palce. Ďakujem za dnešný rozhovor a všetko dobré, veľa úspechu. Takže vám veľmi pekne ďakujem. Všetko dobré. Dovidenia. Dnes sme sa na rekonštrukciu sochy Michala Archaniela pozreli s odborníkom, ktorého výsledky a premeny diela na Michalskej veži má na svedomí práve on. Stanislav Kožela je reštaurátor kovov a dnes nám o tomto diele porozprával.